Branislav Tesák, Televízia JOJ. Máme tu jeseň a záhradkári si môžu vyložiť nohy na stôl a konečne si oddychnúť. Taká je predstava o tomto ročnom období medzi tými, ktorí žiadnu záhradku nemajú. Lenže realita je samozrejme iná. Ak by sme záhradky opustili v takom stave, ako sú teraz, na jar by nám to vrátili. Ideálna téma pre našich kolegov Martin Čurda, František Lašák, Nová záhrada. Vitajte páni. Ďakujeme, dobrý deň. Ja prezradím teraz všetkým divákom, že samozrejme sa pred každým rozhovorom dohodneme aspoň plus minus na okruhoch, na témach. A vy ste mi ako jeden z podkladov dali, že jahody. Ja som si povedal, že dobre, tak v záhradke sa zbláznili, už otvorili víno. Ako je to s tými jahodami a s jeseňou? Pravdou je, že počasie je také, aké je. A rastlinky sa neriadia teda kalendárom alebo dňom v kalendári, ale sumou teplot, pôdy a vzduchu. A teraz na juhozápade krajiny ešte stále jahody dozrievajú. A my ich ešte dokonca budeme zajtra vsadiť, lebo si prednatáčavame diely do ďalšej sezóny, takže budeme robiť jahodovú pyramídu a ešte ich budeme veselo vysádzať, smelo, bez obáv. A veríte, že keď to vysadíte zajtra televízne, tak to niekedy aj nakrútite, ako to vyrastie? Určite áno, máme to v pláne, robíme to pravidelne, ale hovorím, u nás, alebo pre nás jeseň v plnom prúde. Dobre, ale poďme do takej klasickej záhradky. Čo treba teraz urobiť v jesenej záhradke? No, teraz je hlavne predovšetkým v plnom prúde ovocinárska sezóna, kedy sa vysádzajú voľnokorené výpestky. To vieme všetci, to už je také klíše, by som povedal. Teraz je naozaj ten najlepší možný čas. Ale také tie možno menej známe veci sú, že zostrihávame trvalky, to vieme takisto, ale niektoré napríklad zostrihať nemusíme, alebo letničky, ktoré už odišli, tak môžeme im dopriať, aby sa samovýsobom rozmnožili ďalej, aby teda tie semienka, keď popadajú na zem a uchytia sa, tak opäť máme tú istú ochranu stromčeku, ako sme mali z aksamietnic alebo z bidens. Dobre, teraz použijem taký laický pohľad. To je to, čo je tak strašne rozbujnené v lete, zelené. Teraz by to malo dostať taký ten uhladený tvár, ostrihané, aby si tie rastlinky oddychli v zime. No to, čo je silno rozosadené v lete a silno kvitne, teraz by sme mali na jeseň zrezať, ale nie tak hlboko ako teraz počas jarného alebo tvarovacieho rezu v lete. Každopádne očakávame samozrejme, že zima príde a na jar ten rez dokončíme tým, že ešte postredneme tie konárky, ktoré vymrzli alebo ktoré sa neujali samozrejme. Ale teraz tie rastlinky potrebujeme naozaj odľahčiť, aby nemala taký výpar vody, aby naozaj dobre zazimovala. Veľmi populárne sú teraz v záhradách také tie obrovské traviny, také kríky, veľmi nádherné, ale všimol som si, že niektoré sa tak zavezujú pred zimou. To je na čo dobré? To je ochrana hlavne voči zimnej vlhkosti. Chráni sa srdiečko pred mrazom, ale primárne pred vlhkom. A potom na jar, keď teda tá nazemná časť odumrie, tá teda odumrie samozrejme, tak v predjarí sa to zreže na tých 50 cm, aby sa urobilo miesto pre nastupujúce mladé výhonky tohto ročné. Čiže ak tomu, ak laicky rozumiem, v zime by nám do toho mohlo napršať, nasnežiť, zmrzlo, zničilo by to toho srdiečko tej rastliny. Mohla by sa tam držať voda a to by bolo naozaj fatálne pre rastlinu. No, obľúbená tráva. Čo vlastne robiť s trávou v tomto období? No, môžeme ju kosiť, ak sú suchšie dni, samozrejme navyššie, ale hlavne by som sa teraz zameral na otrápavanie listov na trávniku, lebo tie, keď na ne naprší, tak naozaj sa veľmi ťažko z toho trávnika dávajú zle a je potrebné ich z toho trávnika pred snehom dať preč, aby tam na tom trávniku, aby ten trávnik dýchal. To je to, čo sa hovorí, že je veľké riziko, že tam môžu vznikať plesne a také, ak to nevyčistíme. To ano. Je to B vlastne, ano. Ktoré je vlastne tú súsledku toho, že sme to neodstránili. To s tým súvisí, ak bude teplá, nebude aj vlhká zima, tak tam môže to listie doslova tlieť, nie sa sušiť a schnúť. A potom s neho pokrnikov naozaj môžu vznikať ohniska plesní. Ešte je čas napríklad na také, že jesenné hnojivo na trávnik, alebo to už sme prepásli? No tam je nejaký dojazd, ten trávnik naozaj, tam je nejaký mechanizmus, to trvá niekoľko dní a týždňov, čiže už by sme to mali mať nejako už v procese. V tých nižinách a južnejších polohách môžeme ešte stále hnojiť hnojivom s vyšším obsahom draslíka. V iných častiach krajiny už teda sme mali byť v procese. Dobre, podobne ako pri tých jahodách využijem našu predprípravu, zase nič o tom neviem, oleandre. Ty samozrejme teda stranúť. Prečo chcete hovoriť o oleandroch? No, lebo sa tu vyskytujú a celkom sú in a mnoho ľudí ich naozaj má, sú na úžasné počas sezóny a teraz s nimi treba ísť zo scény, doslova treba stiahnuť z terénu, z vonkašku, lebo im môžu uškodiť naozaj tie nočné teploty už teraz a príde zima, bude to ešte horšie, tak naozaj do nemrznutej miestnosti a stiahnuť z obehu. Čiže oleandre sú vždy v črepníkoch? No, oleandre sú také typickými predstaviteľmi mediterárnych druhov, ktoré sa u nás hodne pestujú, samozrejme ich je oveľa viacej. Podobne si môžeme pestovať encianový stromček napríklad, alebo ajenské trúby sa pestujú podobne, že v nádobách a na zimu sa schovávajú. No a naozaj cez sezónu vytvoria úžasný efekt
ale na zimu ich treba schovať, pretože znesú krátkodobý pokles teploty na nulu alebo pod nulu, ale neznesú určite naše zimy bez rizika, že by sme o ne prišli. Dobre. Na to by mal vlastne človek myslieť už keď vysádza záhradku, či má, alebo teda dáva to do záhradky, či to bude mať kde schovať. Je to sú črepníkov, aby sa dalo s nimi manipulovať. Je to také praktickejšie, ako ich za každým vyberať a poškodiť tam nejaké korienky. To, čo ostane v záhrade, viem, že niektorí obalujú kríky takými materiálmi. To v akých prípadoch robiť? Ide o citlivejšie druhy, napríklad o ruže, o ktoré teda nechceme prísť, väčšinou teda keď sú navrubľované napríklad na kmeníku, tam je veľmi citlivé miesto to miesto navrubľovania. Je to v podstate kompilátna rastlinka, je podpník, je kmienik a teda je korunka samotná, takže to miesto navrubľovania môže mraz poškodiť. Preto tú korunku chránime materiálmi, ktoré dýchajú, ale zabrania tomu, aby tam kolísala teplota veľmi výrazne. Kedy prichádza vlastne naozaj ten koniec prác v záhradke? Prvým snehom? Vtedy by sme už do toho nemali zasahovať? Kedy ona naozaj reálne potrebuje ten odpočinok zimný? Tak ono to určuje to vlastne to počasie, keď už je pod nulou dlhodobejšie a výraznejšie v noci a aj cez deň je nejaká nula, tak už naozaj tie rastlinky už sú naozaj v dormancii a už na ne nedá v podstate nič. Oni to jasne dajú najavo. Pokiaľ majú listy zelené, tak majú ešte dostatočný obsah chlorofilov na to, aby fotosyntetizovali, čiže fungovali. Hoď ten metabolizmus je teraz pomalenejší, ale stále fungujú. Ako náhle hnednú, usychajú tie listy alebo odchádzajú, alebo tá zelená farba sa vytráca, tak sa už tie rastlinky pripravujú tak prirodzene nejako na ten zimný spánok, na ten oddych. Veľmi pekne ďakujeme, páni. Všetky ďalšie dôležité informácie nájdú vo vašich reláciách. Stále ste na našich obrazovkách. Tešíme.